Popoludnie z BBFM. Jan Chrťan pracuje od roku 2022 v metodickom centre pre Slovákov žijúcich v zahraničí Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Venuje sa organizačno-manažerskej príprave vzdelávacích aktivít pre zahraničných Slovákov, ale aj vedecko-výskumnej, publikačnej a prezentačnej činnosti tohto centra. Do BBFM rádia nám prišiel porozprávať o živote na dolnej zemi, o zvykoch, tradíciách, ale aj o aktivitách centra. Moje meno je Veronika Samborská a náš dnešný host nám hneď na úvod prezradí, odkiaľ pochádza a prečo si po dlhých rokoch vybral život na Slovensku. No, momentálne som sa presťahoval na Slovensko s tým, že som 28 rokov žil v Srbsku, vo Vojvodine. Pochádzam z obce Kovačica, čo je vlastne slovenská obec vo Vojvodine. A narodil som sa v slovenskej rodine, v slovenskej obci, chodil som do slovenskej školy, slovenského gymnázia. Čiže aby som ujasnil, že tá Vojvodina je taká nie iba srbská, aj keď je to Srbsko, ale je taká multikultúrna. Napočítali tam nejakých 27 národností, že žije vo Vojvodine. Slováci ako minorita alebo menšina sú jedna z tých národností, ktorá žije vo Vojvodine. Momentálne vo Vojvodine je tak, môžem povedať, že od 50 do 60 tisíc Slovákov. Kovačica je slovenská obec, založená v 1802 roku. Keďže som historik, tak trošku sa aj obrátim na tú históriu. Žijú tam v podstate okrem Slovákov Maďari, Rumúni, Srbi, Cigáni a tak ďalej. A všetci tak spoločne nažívajú. Kovačica je známa po svojom insitnom maliarstve. Je čo tam aj navštíviť, čiže je tam galéria insitného umenia, dom Martina Jonáša, čiže jedného z najvýznamnejších maliarov kovačických, a okrem neho by som spomenul aj Zuzanu Chalúpovú, ktorá to insitné maliarstvo zoznámila, alebo Kovačicu zoznámila vo svete, alebo ju predstavovala ako prvá, a potom vlastne od nej to všetko išlo ďalej. Základnú školu som skončil v Kovačici, teda v slovenskom jazyku, v slovenskej triede. Potom som išiel na gymnázium, ktoré taktiež je v Kovačici, ako druhé slovenské. Prvé gymnázium je v Banskom Petrovci a druhé je v Kovačici. Potom som sa rozhodol ísť na vysokú školu, a to do Nového Sadu, a potom som vlastne prišiel na Slovensko, keď som sa rozhodol vlastne zapísať doktorantské štúdium tu v Banskej Bystrici, a tak som sa vlastne ocitol tu na Slovensku. Bolo to takou zhodou okolností, pretože som spoznal moju partnerku, s ktorou dnes žijeme. Spoznal som ju v obce Pivnica, to je taktiež v Srbsku, kde sme spoločne robili na jednom projekte. Už po tom roku, ako sme boli spolu, tak sme uvažovali, že či ona príde do Srbska, alebo ja prídem na Slovensko, tak sme sa vlastne rozhodli tak, že ja prídem na Slovensko, a keď som už dlhšie mal takú túžbu zapísať to doktorantské štúdium, tak vlastne prirodzene bola tá Banská Bystrica, keďže ona žila v Banskej Bystrici vtedy. BBFM rádiu sa zhovárame s Jánom Chrťanom, ktorý pochádza z obce Kovačica, ktorú v Srbsku založili v roku 1802 Slováci. Kovačica je súčasťou Vojvodiny, historického územia na severe Srbska, a susedí na západe s Chorvátskom, na severe s Maďarskom a na východe s Rumunskom. Vráťme sa ale opäť k metodickému centru. Kedy a ako začal Ján Chrťan s centrom spolupracovať? No, spolupráca s metodickým centrom začala v roku 2021, niekde v lete, keď som vlastne si hľadal také brigády, a že čo by som mohol robiť počas letných prázdnin, nech tak povieme, že by som si aj privyrobil niečo, tak som oslovil Zuzku Drugovú a moju terajšiu kolegyňu, že či by nemala nejaké aktivity aj pre mňa, a s tým, že to bola tá covidová doba, tak som ja začal s takými online vzdelávaniami, ktoré, keď by korona nebola, vlastne tá covidová doba, tak by boli organizovaní prezenčne, ale sme my museli prejsť do online priestoru a organizovať ich v online podobe, a tak vlastne začala aj tá moja spolupráca s metodickým centrom. Potom pokračovala aj nasledovného roka, a už potom od októbra som sa stal interným zamestnancom. Obsahom pravidelného online vzdelávania je hravé učenie v priamej online interakcii v slovenčine, spev, pohyb, kreatívne činnosti a zábava. Ako sa aktivity v centre menia po covidovej dobe? Ako vlastne prebiehajú a pre koho sú určené? No, aktivity, ktoré sme organizovali pred covidovou dobou v prezenčnej forme, už tohto roku prechádzajú do prezenčnej formy. S tým, že Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí nás požiadal, keďže niektoré deti nemajú možnosť prísť sem na Slovensko,
a jediná možnosť, že by počuli tú slovenčinu, je vlastne ten online priestor. Takže iniciátorom vlastne boli deti v Bahrejne, ktoré sa nemôžu stretávať, napríklad chlapci a dievčenci v rovnakej triede, a preto vyučovanie nemajú samozrejme v slovenskom jazyku, a preto nás požiadali, či by sme nevedeli urobiť také možno víkendové školy v prírode v online v priestore, a to sme potom aj začali v septembri minulého roku, teda v roku 2022. Bolo to tak, že sme ich organizovali 4 mesiace, prvú a tretiu sobotu v mesiaci. Nemáme takú ľahkú úlohu, pretože nemáme ani iné možnosti, aby sme to organizovali napríklad v dvoch skupinách, a preto sme to museli dať do jednej skupiny a sme to tak organizovali, že pre deti od 6 až do 15 rokov, s tým, že je to viacej zamerané na tie menšie deti a tých menších detí máme aj viacej, a preto vlastne my tie online programy prispôsobujeme deťom. Čiže uvidíme, že kto sa nám všetko prihlásil aj v ten deň, samozrejme, lebo nie je to záväzná škola, čiže prihlasujú sa deti, ako im to vyhovuje. Ak by išli tak, kde s rodičmi na výlet, tak sa nemôžu prihlásiť. Preto tie aktivity prispôsobujeme vlastne v ten deň, samotný deň vyučovania. Je to aj pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ako čo sú tie tradičné krajiny, čiže čo už generáciami Slováci žijú mimo územia Slovenska, ako sú napríklad že Maďarsko, Slovensko, Chorvátsko, Rumunsko, ale aj potom pre Slovákov žijúcich v zahraničí zo západnej Európy a Zámoria. Takže aby vlastne podržiavali styky s tým Slovenskom a slovenským jazykom prevažne. BBFM. Naše Bystrické. Jan Chrťan študoval históriu v Novom Sade. Pracoval ako učiteľ dejepisu v Kovačici, v Padine, ale aj v Janošíku. Ako učiteľ pôsobil tiež na Slovensku. BBFM rádiu prezradil niečo viac o srbskom a slovenskom školstve a porovnal tiež konkrétne školstvo v slovenských triedách. No keď tak porovnám, že srbsko, vlastne slovenské školstvo v Srbsku a slovenské školstvo na Slovensku, tak je to veľmi podobná forma, čiže už to ide k tomu takému, že rovnakému, čo sa týka vyučovania, rozsahu, hodín a tak ďalej, čiže všetko trvá 45 minút, hodina a tak ďalej, čiže obsah vyučovania, všetko je veľmi, veľmi tomu podobné. Čo sa týka slovenského školstva v Srbsku, tak napríklad tam sa neučia, že slovenské dejiny. Učia sa, mali by sa učiť v slovenských triedách, ale nie sú na to vyhradené hodiny. Učia sa iba na takých krúžkoch, alebo ak tomu zostane čas. Učí sa v slovenskom jazyku, ale ten obsah je, vlastne to sú preložené knihy zo srbčiny. Čiže o tých Slovákoch na Slovensku, a že neprídeme sem, vieme veľmi, veľmi málo. A keďže som učil jeden krátky period aj na súkromnej škole v Banskej Bystrici, tak môžem povedať z druhej strany, že sa o tých dolnozemských Slovákov alebo Slovákov žijúcich v zahraničí na slovenských školách na Slovensku nevyučuje vôbec. Malo by sa, je to vlastne otázka aj na ministerstvo školstva, aj na úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Dačo som už čítal na internetových stránkach, že sa už dačo robí na tom poli, ale zase je to, môžem tak povedať, že veľmi málo, alebo je tomu ešte potrebný čas a kontinuita, aby sa aj z jednej strany vlastne aj v Srbsku učilo Slováku na Slovensku a aj opačne. Významnou pre Jana Chrťana, ako aj pre dolnozemských Slovákov a v neposlednom rade pre tých, ktorí sa chcú o Slovákoch v Srbsku dozvedieť viac, je monografia o Jankovi Čemanovi. Čo sa týka monografie o Jankovi Čemanovi, tá idea vznikla postupne a vznikla tak, že moja terajšia priateľka vlastne išla robiť divadelné predstavenie o ňom, keď bolo také výročie v obci Pivnica ohľadom Didy. Dida je vlastne festival divadelných inscenácií dolnozemských autorov. Bola tuším 25. výročie od založenia toho festivalu a preto sa rozhodli v spolupráci s mojou priateľkou Katarínou Mišíkovou-Hitzingerovou urobiť divadelné predstavenie o jeho živote a tvorbe. Keďže ona nemala s kým tam veľmi spolupracovať a kto by sa zaoberal históriou, tak oslovila mňa. Či by som jej nepomohol v tom, tak vlastne vzniklo divadelné predstavenie, ale aj množstvo materiálov, ktoré sme nemohli využiť v tom divadelnom predstavení a zostali iba preskenované alebo prefotené v počítači a už sme nevedeli, že čo s tým budeme robiť. A preto sme sa rozhodli, že napíšeme monografiu o jeho živote a diele s tým, že tá monografia by bola samozrejme obsiahlejšia ako to samotné divadelné predstavenie. Postupne potom vznikala počas 5 rokov tá kniha a konečne minulého roku sa nám ju podarilo vydať.
Čo sa týka samotného Janka Čemana, je to jeho pseudonym, jeho meno Michal Kámaň. On bol obyčajný roľník, celý život prežil v tej pivnici, písal o pivnici, o pivničanoch, opisoval, čo sa v skutočnosti stalo. Menil mená napríklad osád, mená postav v poviedkach a románoch, v divadelných hrách. Všetky jeho diela majú takú historickú konotáciu, môžeme ich zaradiť do určitého si historického obdobia a všetky jeho diela môžu sa využiť na hociaký historický, ale aj etnologický výskum. Zachytil v podstate nie toľko tie historické udalosti, ale mentalitu obyvateľstva, zvyky, obyčaje a tak ďalej. Čiže všetko to nájdeme v jeho dielach. Dolnozemskí Slováci majú svoje zvyky, obyčaje aj tradície. Zopár z nich nám priblíži náš dnešný host BBFM rádiu Jan Chrťan z Metodického centra pre Slovákov žijúcich v zahraničí Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Čo sa týka zvykov a obyčajov, alebo tradícií, už máme Veľkú noc za sebou, tak napríklad tam, nech to porovná so Slovenskom, je to veľmi podobné, pretože dolnozemskí Slováci prišli z územia dnešného Slovenska pred 2-3 storočiami, takže tie zvyky a tradície si zachovali, ale zase oni sa vyvíjali potom svojím smerom, ale napríklad neexistuje napríklad šibačka. Čiže iba polievanie, ale šibanie dievčat nie. Čo sa týka svadieb, neviem ako to bolo v minulosti na Slovensku, ale svadby napríklad v polovicu minulého storočia trvali až týždeň. Začali sa od pondelka a končili až od týždeň nasledovný pondelok, utorok. Napríklad v Kovačici bola taká tradícia, ktorá sa zachovala aj do dnes a súvisí s meninami. Na meniny sa chodievalo strieľať. Vysvetlím to aj prečo. Dakedy sa Kovačica nachádzala na vojenskej hranici, čo vlastne bola hranica medzi Habsburskou monarchiou a Tureckou ríšou a skrátka vlastne tá vojenská hranica slúžila na ochranu Habsburskej monarchii od Osmanov. Samozrejme, tí hraničiari alebo tí ľudia, ktorí žili na vojenskej hranici, mali vojenskú povinnosť počas roka a samozrejme zbrane boli na každom kroku a preto vznikol taký zvyk, že chodí sa na meniny strieľať. Dakedy s puškami, potom neskôr, už keď bola zrušená vojenská hranica, tak sa strieľalo z mažiara. Bol to taký kus železa, dutý, a vlastne tam sa dával pušný prach, bez náboja samozrejme, iba pušný prach, to sa nabilo a z toho sa potom strieľalo. A to samozrejme, že veľmi búchalo, dakedy poškodilo aj domy. A dodnes to zostalo, že sa už z mažiara nestrieľa, ale napríklad zostali tie petardy a náboje, či už čo sú tie štíny, hej. A čo špeciality z dolnozemskej kuchyne? No také tradície, čo sa týka kuchynských špecialít, tak napríklad dolu sa kapustnica na Vianoce nevarí. Varí sa počas celého roka, ale sa nevarí špeciálne na Vianoce. Ale sa varí napríklad sarma. Je to srbské jedlo, ale je to tradične na Vianoce. Ako čo sa na Slovensku robia plnené papriky, tak vlastne sa iba to meso obalí do kapustových listov a ovarí v tej paradajkovej omáčke. Dá sa tam samozrejme aj slanina, aj klobása, aj všetko z mesa, aby to malo ešte lepšiu chuť. A to sa podáva potom na vianočnú večeru, tak môžem povedať. Čo je tradičné pre každú oblasť vo Vojvodine, lebo Vojvodina je podelená na tri oblasti, je to Báčka, Banát a Sriem. Tak čo sa týka jedla, tak také tradičné pre Kovačicu, napríklad susednú obec Padinu a celý Banát, že slovenská ťapša. A vlastne na jeden plech sa poskladajú zemiaky, pokrajané zemiaky, slanina, klobása, všelijaké druhy mesa a to sa vlastne zapečie v tradičnej peci. Skôr sa to robilo v takých peciach, ktoré vlastne boli zabudované v samotnom dome. Čo sa týka báčky, báčke je charakteristická štipľavá klobása, samozrejme ako aj v Maďarsku podobne, ale napríklad v Petrovci a v Kisáči báčky sa pripravuje aj kulen, čo je vlastne podobne tej klobásy, jedine že tá konzistencia toho mesa je iná a samozrejme sa to neúdi, ale sa to suší na prievanie. Obyčajne na povale, na padláši, samozrejme v zimných mesiacoch sa to pripravuje. A ešte pre kysáč napríklad, taktiež čo je v báčke, je tradičná kysáčská sarma, ktorú som už spomínal, ale je to taká špecifická sarma, štipľavá, samozrejme musí tam byť slanina v tej vode, čo sa varí tá sarma. Vojvodina, Kovačica, Nový Sad. Navštívili ste niekedy tieto miesta? Chceli by ste vedieť, čo môžete vidieť a zažiť na dolnej zemi? A radi by ste spoznali život Slovákov vo Vojvodine? Kedy zájsť do Vojvodiny a kam? Vám v BBFM rádiu poradí Jan Chrťan.
Tak už Kovačicu som spomínal, čiže je tam galéria insigného umenia. Potom napríklad v Holožanoch býva najväčší slovenský folklórny festival, ktorý sa volá Tancuj, tancuj. Býva to pravidelne už 30 rokov, tuším, kde sa stretnú vlastne všetci tanečníci z celej Vojvodiny, z každého mesta. Vlastne organizovaný je ten festival, kde je aj defile, napríklad, že v krojoch potom prechádzajú cez celú dedinu a končí sa to na amfiteátri, takom menšom, nie ako tu na Slovensku, v Detve alebo na Myjave. Potom by som spomenul možno Nový Sad, ako najväčší vlastne srbské mesto vo Vojvodine, ale kde taktiež žijú Slováci, nie až tak ako po iných osadách. A organizuje sa tam napríklad, nesúvisí to so Slovákmi, ale organizuje sa tam Exit festival, hudobný festival, kde prichádzajú kapely a speváci z celého sveta a na Petrovaradinskej pevnosti sa organizuje tento festival, ktorý trvá 3 alebo 4 dni, ale okolo toho festivalu je až týždeň, môžeme tak povedať, že roboty. Lebo keď príde niekto, tak samozrejme sa tam kempuje okolo a tak ďalej. Čiže zase sa zindú z celého sveta ľudia. Samozrejme veľa aj Slovákov tam odchádza. A napríklad, kde by ste mohli spoznať Slovákov a Vojvodinu a kde budú možno tak voda zastúpení, že všetci predstavitelia zo všetkých slovenských obcí z Vojvodiny, je seminár tvorivého písania Píšeš, píšem, ktorý sa bude organizovať v Kovačici koncom augusta, čiže posledný víkend v auguste, trvá to 7 dní a organizuje sa už pravidelne od roku 2010, čiže pravidelne nejakých 11 rokov, keď vyhodíme tú covidovú dobu, keď sa nemohlo to organizovať. Je to seminár nie iba tvorivého písania, ale je to zameraný na divadlo, na prednes, máme fotografické dielne, video dielne, môžeme tak povedať, že sa robia videodenníky, učia sa vlastne ako moderovať programy a tak ďalej. A čo prichádzajú napríklad lektori zo samotného Slovenska a týždeň vlastne tam učia tieto slovenské deti, ale aj slovenské deti zo Slovenska, ktoré pravidelne už 10 rokov prichádzajú a spoločne tam trávia čas, spoznávajú aj tú samotnú Vojvodinu. A samozrejme, že tak môžete až na týždeň spoznať nielen Kovačicu, ale vlastne všetkých Slovákov z Vojvodiny. Kovačica je najväčšie slovenské mesto v Srbsku. Vládne tu pokoj a ako Jan Chrťan hovorí, ako by tu zastal aj čas. Žijú tu pohostiny a milí ľudia. Ak by ste ich chceli spoznať, ak by ste chceli zažiť ku Slovenska v Srbsku, nič vám v tom nebráni. Ste srdečne vítaní. Z BBFM rádia sa s vami lúči Veronika Samborská. BBFM, naše Bystrické.